digga-digga-ding-dong song. A digga-ding-ding-ding, digga-digga-ding, a digga-ding-ding-ding, digga-digga-ding, a digga-dang-dang-dang, daga-daga-dang, a daga-dong-dong-dong-dong-dong. Vítajte v rekreačnej oblasti Kurinec, Zelená voda, nedaleko Rimavskej Soboty. Aj tento rok otvárame brány areálu pre všetkých návštevníkov, ktorí si chcú oddychnúť v príjemnom prostredí a zároveň sme pre vás pripravili aj niekoľko noviniek. Letná turistická sezóna začína 15. júna. Rekreanti majú k dispozícii 25-metrový bazén napustený geotermálnou vodou. Voda v bazéne má teplotu viac ako 30 stupňov. Okrem kúpania v bazéne môžete využiť aj prírodné jazero, v ktorom sa máte možnosť vyšantiť aj na vodných bicykloch či člnkoch. Na svoje si prídu aj milovníci rybolovu. Areál rekreačnej oblasti ponúka návštevníkom aj možnosť športového vyžitia, ako je plážový volejbal, minigolf alebo tenis. Od minulého roka tu funguje už aj stanový tábor a stánky s občerstvením. Mesto Rimavská Sobota rozšírilo a skvalitnilo svoje služby o autokemping. Kempingové ubytovanie je napojené na vodu a elektrinu. Areál kempingu má kapacitu približne 50 obytných vozidiel či karavanov. Samozrejmosťou sú nielen sociálne zariadenia, ale aj možnosť umytia riadov. Športovo-rekreačná oblasť Kurinec Zelená voda je tým najvhodnejším miestom na aktívne strávenie voľného času. Tešíme sa na vašu návštevu. Do the digga-digga-ding-dong song.